Zdravím vás, priatelia. Väčšina z vás ma už pozná moju prácu. A tak som sa rozhodol, že skúsim vám ukázať niečo iné. Takže vás pozývam so mnou pozrieť sa na to, ako to vyzerá za kulisy. Ideme natáčať pre Janika Kovača klip v Košiciach, takže možno sa vám tu bude páčiť, možno nie, ale posúďte sami. Servus. Hello, my friend. How are you? Yes, it is work. Okay, chicken tikka masala. Yes. No dobre. Čakáme Frankyho a môžeme začať. Co povieš, Janik? Ideme na to? Áno, zima je. Ideme točiť klip Franky. Franky Sinatra. Super. No tak. Servus. Čau. Ahoj. Tak. Čau. Pripravený sme? Pripravený si? Máš na prezlečenie? Čo? Na prezlečenie máš? Sukňu máš dárku? Sukňu dárku. Sukňu mám. Tu hlavná tanečnička. Ahoj. Jak sa máš? Dobre. No, super. Tak, ideme na to. Môžeme. Lukáš pripravuje veci. Redka je tam. Hej. Ešte HDMI ide na druhej strane. Takže za chvíľku vidíte zábery. Nemám. Aby teraz zastavil na refrén. A stoj. Stoj. A špievaj refrén. Tak. Zmeníme lokáciu, lebo tam bolo veľa svetla. A ideme kus do tmy. Co? Nebude vás chodiť, budeme tam. Tu pojeme pod svetlo. A ukáže Franky? Rozbíjaj się poriadne. Zima, ale vypni. To je zimno. Bude slavná. Poriadne tancuj. Jak v lece. To je koniec, nie? Ostaj. Dýchaj. Dýchni do kamery. Jedíš ma, nie? Tu do kamery dýchni. Vozli mi ruky. Ja som sa vystredali za Nikou.
ide. Takže už za chvíľku končíme s točením. Je veľká zima. To by sme pre vás neurobili, nie? Hej. Aby ste mali dobré klipy, aby ste mali to pozerať, to slúchať. Takže na kanáli Studio JD, Franky. Už čo skoro.